Vo favele sme nemohli nahrávať všade. Práve preto s Livy tu teraz sedíme a ideme vám rozpovedať to, čo sme tam zažili a myslím, že to bude pre vás celkom zaujímavé, tak ako to bolo aj pre nás. Nebudeme naťahovať a ideme rovno k veci, pretože je tam toho fakt, že dosť. Prečo sme nemohli nahrávať všetko, čo sme okolo seba videli? Preto, lebo niektoré zóny boli strážené organizovanými skupinami. Som sa cítila normálne, že v GTAčku, ale naživo. A tam sa natáčať nemohlo. Vlastne sprievodca nás niekoľkokrát upozornil, že nemáme mať mobil vlastne v nohaviciach tak, aby bolo vidno objektív. Jednoducho, že ako keby ideme fejkovať to, že nenahrávame, ale natajňaša, hej. Povedal, že ak niečo takéto uvidia, tak s tým to je najväčší problém. Pavelu ovláda iba jedna skupina. Niekedy 20-30 rokov dozadu tam bolo nejaké dve alebo až viacero skupín, ktoré sa bili vlastne o tú moc. A vyhrala jedna, ktorá tu teraz vlastne celú túto rácíňu ovláda. To vlastne pre obyvateľov favely znamená to, že je tam vyššia bezpečnosť. To znamená, že žiadne prestrelky tých organizovaných skupín navzájom, ale jednoducho je tam jedna skupina, ktorá udržiava poriadok. No a ten poriadok sa udržiava na základe takých svojich vlastných pravidiel takisto. Spravodlivosť sa tam rieši tvrdou rukou. Keď sme tam došli, tak si vravím, že tak tu by som sama, že sama by som tam nešla. Možno kebyže ideme my dvaja, bolo by to veľmi, veľmi aj tak riskantné. My sme boli, možno ste si všimli, že ja som bola úplne zahalená, mala som šiltovku a bola som fakt oblečená skoro ako taký chalanisko, žiadne náramky, nič som nemala. A ešte aj mala som športovú podprsenku a tam som mala schovaté kartičky. BLZP naše. Akože v peňaženke boli už iba nejaké veci, keby náhodou sa stane, že nás niekto okradne, ale on nám dal vlastne pocit toho bezpečia, že nemáte sa čoho báť, že som tu vlastne s vami, keby niečo. A ja napríklad, čo som si všimla, tak na neho sa všetci usmievali, všetci ho zdravili. Na sprievodcu. Že bol veľmi taký asi známy tým, že tam chodí veľa týchto turistov, ale bola to sila. Úplne prvý taký moment bol taký, že poviete wow. A potom príde tá myšlienka, že ja som vlastne vďačná, že kde žijem. Toto bol nejaký taký môj pocit z toho a nechcela by som tam žiť. To poviem na rovinu a fakt som veľmi vďačná za to, kde žijem. Keď sme prechádzali uličkami, ktoré boli veľmi, veľmi že tesné a boli miesta, kde sme mali naozaj problém sa prepchať, tak okrem toho, že tam behali potkany, tak tam bol reálne, že kandel, tam boli smeti, tam bol potôčik, kde fakt ľudia vyhadzovali tie smeti a on ešte spomínal náš sprievodca, že už teraz je to lepšie, že vyhadzujú tie smeti, ale kedysi to bolo enormne zapratané a všade je fakt, že bordel. My si s Livy ale povedali, že také mini verzie faveliek, možno troška usporiadanejších, áno, sú aj na Slovensku. Veď zoberme si, že niektoré osady, ktoré tu máme, žijú naozaj podobne ako títo ľudia vo favele v Brazílii. Jednoducho odpadky všade, spravodlivosť, tiež sa tam rieši troška tak, ako keby svojpomocne a tí policajti to moc nechodia riešiť. Ale naozaj, taká veľká zóna, 200 000 ľudí, kde policajti naozaj nechodia, to je už troška vysoká liga. Čo je veľký kontrast pri tejto Rossini je to, že vlastne na začiatku máte školu, ktorá je pre politikov a pre také významné osobnosti a odtiaľ máte vlastne tú favelu a už tam je proste chaos. Hneď na hranici, hneď to proste susedí. Áno. Tá americká škola je extrémne ako keby oplotená, ostnaté druty všade, kamery. Ešte poviem takú pikošku, že v tejto škole sa práve napichávajú na vodovodné potrubia. Takisto myslím, že elektriku majú zadarmo. Elektriku majú tiež zadarmo. Veľakrát tam je aj problém s tým, že vypadáva elektrika. A však videli ste na tých ilustrákoch, že tie káble sú tam naťahané. Je plne, že extrém. Zaujímavá vec je to, že počas dažďov je tu veľký problém. Tá favela sa vlastne ťahne hore do kopca a sprievodca nám hovoril to, že vlastne aj tie domy sa ťahali do výšky. Keďže tam nie je žiadny stavebný dozor alebo niečo podobné, tak ľudia stávali proste hlava nehlava do výšky tie budovy, tak ako sa to cca dalo. A keďže dažďová voda proste ide hore z kopca a vlastne obmýva tie základy tých domov, tak je tu veľký problém a niektoré tie budovy sú na kraji vlastne toho, že spadnú. A toto je veľká vec, ktorá tú favelu trápi. Takže v rámci nehnuteľnosti a tých domov je toto taký problém číslo 1. My sme z Livy tak počúvali ten príbeh, ktorý nám sprievodca hovoril, vlastne príbeh o jeho živote. O tom, ako tam má ženu, o tom, ako tam vlastne má deti, ako sa presťahovali do nejakej lepšej oblasti tej favely práve preto, aby tie deti nezažívali problémy v detstve také, ako on zažíval. Každopádne hovoril nám o tom, ako ich ihrisko bolo vlastne pláž. Všetci chodili, hrali sa a vlastne bolo to aj happy miesto.
Ja mu to neberiem, lebo keď človek žije niekde, kde to aj nie je ideálne, ale sú tam jeho ľudia, sú tam jeho rodičia, príbuzní, súrodenci, kamaráti, tak vlastne je to miesto, ktoré nazýva domovom. Mierne sa mi zdal ten jeho príbeh troška prikrašlený a taký, že no, hneď túto minútku bývame, je to tu fajn, tu všetko vieme nakúpiť, všetko tu vieme ošefovať, kto chce, vie si tu spraviť vlastný biznis. Bolo to také v dosť pozitívnom vibe odprezentované, ale tak hej, oni proste povedali, že je to, čo to je to náš domov. Po návrate z favely, naozaj sme trošku pozerali, či nás niekto nesleduje, lebo predsa sme Európania a naozaj človek priťahuje tú pozornosť tým, že už tam je, aj tým, že sme si to točili, že sme si to fotili. My keď sme išli vlastne naspäť autobusom z favely, tak ľudia v autobuse si odo mňa pýtali, že nech im airdropnem alebo teda pošlem nejaké fotky, videá, lebo ja som tam točil všetko. Ja som proste, keď sprievodca povedal, môžete natáčať, ja som natáčal, Ale hej. to už bolo až také okaté, hej, že tí ľudia, a vy čo robíte? A my si iba tak točíme videa. Že oni reálne strašne málo tam točili a možno aj preto aj ten sprievodca sa na ňo tak potom díval, že čo je vlastne on, že či nie je nejaký novinár alebo niečo také, že potom mu to tak prišlo trochu také divné. Ale áno, potom som si uvedomil, že bol som aj ja troška nápadnejší, ako by som asi mal byť. Ak sa vám naše video, náš rozhovor o favele páčil, nezabudnite nás podporiť lajkom, odberom a samozrejme vidíme sa pri ďalších dobrodružstvách. Vamos!